Vítajte. Vítajte. Aj som si všimol, že sa nejak rozmohli mravce na ovocných stromoch, čo je nežiaduce. Nakoľko mravec to je taký beťár, že chodí, roznáša vožky po ovocnom strome, stará sa o nich, opatruje ich a ako odmenu dostane od vošiek medovicu. Medovica, z ktorej sa vyrába aj medovicový med, je vlastne úplne ľudovo povedané sú výkaly z vošiek, čiže vožky nám papajú ovocnú šťavu zo stromov a produkujú nám medovicu, čo je delikatesa pred mravcov. Čiže pokiaľ sa nám podarí eliminovať mravce na strome, nemusíme striekať oci vožkám, na 95% vožky na stromoch mať nebudeme. My ich tam už máme, čiže budeme musieť urobiť postreh voči vožkám, aby sa mravce nedostali na strom, buď je dostať lepové pásy, ktoré sa odlepia okolo kmeňa stromov, alebo ako my momentálne použijeme taký lep, bežne dostať v záhradkárskych potrebách. Pokiaľ by sme ho však natrali priamo na kôru, kôra pod ním na základe našej skúsenosti ščernia, je taký lepkavý a začína sa kôra odlupovať. Skúšal som všetko možné nemožné. Najviac sa mi osvedčilo dať skrečovú fóliu, takú tenšiu, okolo konára jednu otočku, prichytiť tam elektrickou lepiacou páskou a na ňu natrieť vrstvu, jeden pás tohto lepu na mravce. A teraz vám to aj s Markom mojím názorne ukážeme. Takže Marko nám najprv ovinie skrečovú fóliu okolo kmeňa. Skúsme troška vyššie, aby pri kosení trávy sa nám hneď nezašpinil lepová vrstva na ňom. Tu hore skús. Tak, pomôžem ti troška, dobre to robíš, tak. Stoj, stačí. Toto odrežeme, stačí jedna otočka, aby sme zbytočne nezaškatili strom. Teraz ten prechod tak na ten prechod použijeme lepiacu pásku, aby sa nám tá skrečová fólia neodlepovala. Tak to dám, stačí jeden kus. Skrečová fólia má tú nevýhodu, že sa nám pod tým... Nie tak, tam preč. Tak, takto opačne. Tak. Nie, takto po dĺžke. Tak. Skrečová fólia má takú nevýhodu, že sa nám pod tým strom takzvané potí, čo je nežiaduce z pohľadu toho, že tam môžu vznikať hubové choroby, ale nič lepšie som zatiaľ neobjavil. Pokiaľ máte inú skúsenosť, budem rád, keď sa podelíte v komentároch pod videom. Teraz na tú skrečovú fóliu nanesieme, podajme paličku, jednu vrstvu toho lepidla. Dobré lepidlo v chlade, keď je zima, tak je také tuhšie. Keď necháme trocha na slnku, tak nám trocha zmekne, ale pozor, aby sme sa neolepili, lebo to už zo šiat nevypereme. Tak my zvykneme používať aj rukavice. A teraz na ukážku nám stačí aj to prežijeme bez rukavíc. Počkaj, Vária, Načínat. Ich fent. Len ide, ľahšie, Vária. Ide. Cep krve, jo. Takto dookola to natri celé. Z druhej strany, uď. Tak, a teraz to tu tak, poťaň tak. Aby ste mali okolo celého kmienka to lepidlo, ktoré nám, Vária, ktoré nám potom časom aj tak slnko pod teplom slnečných lúčov sa nám roztečie troška. Takže urobiť takú vrstvu, cez ktorú sa už mravce nedostanú. Takto pred týždňom sme točili video o symbióze mravcov a vošiek. Týždeň som sa do záhrady nedostal, do tejto konkrétnej. A po týždni som včera s Rózou skonštatoval, že máme obrovský tlak vošiek. Normálne po stromoch medovica stekala, tam museli byť kolónie vošiek. Čiže včera som urobil intenzívny postrek. Popri tom som skúsil inú variantu, ako pripevniť lepové pásy na kmeň stromov. Použil som papierovú lepiacu pásku
v Maliarsku, čo asi dlhodobo nie je najlepšie riešenie, nakoľko navlhne a zošúcha sa dole. Taktiež som bol včera v predajni farby Laky, kde mi odporúčili na tento konkrétny účel použiť fasádnu lepiacu pásku. Tu som tiež aplikoval, čo je celkom dobrý nápad. Uvidím, ako sa z dlhodobého hľadiska uplatní. Predpokladám, že isto existuje iný spôsob, jednoduchší a šikovný. Podielte sa s komunitou v komentároch. Ďalej som si všimol, že na niektorých stromoch, broskyniach by sa mravce silou mocou chceli dostať dole, ale nevedeli, čo je dobrá správa. Taktiež na iných stromoch, na maruľach som videl, že normálne špacírovali vožky zo zeme smerom hore, čiže na spodku lepiaceho pása boli nalepené vožky a z vrchu sme mali nalepené mravce, ktoré chceli ísť dole. Čiže účinok to má. Včera sme urobili postrek. Našťastie bolo zima, čiže včely nám nelietali. Dneska ráno pršalo, čiže tá medovica, ktorá bola postrekaná postrekom, bola zbytá dole. Vožky už sú zničené, takže nejaká škoda na včelstve bude minimálna.